Toto je pravdepodobne najmenšie YouTube štúdio na svete. V nasledujúcich videách vám ukážem, ako som vytvoril toto malé štúdio. Pre tento urob si sám projekt som potreboval rôzne náradie. Pokiaľ ide o DIY projekty ako toto štúdio, mať správne náradie môže znamenať veľmi veľa. Či už ste skúsenými kutilmi alebo len začínate objavovať svet, urob si sám, kvalitná striekacia pištoľ môže zásadne pomôcť. V tomto videu rozbalíme a otestujeme obľúbenú striekaciu pištoľ medzi domácimi majstrami. Parkside PFS 450 A1. Preskúmame jej funkcie, použiteľnosť a výkon, čo vám určite pomôže urobiť správne rozhodnutie pre váš ďalší domáci projekt. Takže, poďme na to. Striekacia pištoľ Parkside sa dodáva v kvalitnej kartónovej krabici, typickej pre značku Parkside. Krabica je pevná a zabezpečuje, že obsah bude dobre chránený. Vnútri sa nachádzajú tieto veci. Parkside striekacia pištoľ s protišmikovým mäkkým úchopom a 3-metrovým káblom. 1,2 litrová skrutkovacia nádoba na farbu, miska na meranie viskozity do DIN 70 za sekundu. Ďalej čistiaca kefka a čistiaca ihla, 4 trysky o priemere 1,5 mm, 1,8 mm, 2,2 mm a 2,6 mm a práve táto je predmontovaná. Zahrnutie od merky Viscosity je premysleným doplnkom, pretože vám umožňuje namiešať farbu na dokonalú konzistenciu pre optimálne striekanie. Zároveň je dodávaný aj prídavný vzduchový filter. Striekacia pištoľ Parkside má robustný a dobre skonštruovaný dizajn. Jej telo je vyrobené z odolných materiálov a pištoľ sa drží pohodlne. Rukoveď pištole je ergonomická, čo znižuje únavu pri dlhšom používaní. Celkový dizajn je užívateľsky prívetivý a jednoduchý, vďaka čomu je vhodný pre začiatočníkov, ako aj skúsených používateľov. Jednou z pozoruhodných vlastností striekacej pištole Parkside PFS 450 A1 je jej nastaviteľná tryska. Táto tryska vám umožňuje prepínať medzi horizontálnym, vertikálnym a okrúhlym vzorom striekania, čo vám dá plnú kontrolu nad smerom a šírkou prúdu farby. Nastavenie hubice je rýchle a jednoduché, vďaka čomu je všestranná pre rôzne maliarské úlohy, od stien po nábytok a ďalšie iné. Nastavenie striekacej pištole Parkside PFS 450 A1 je vďaka jej intuitívnemu dizajnu hračkou. Nastavenie striekacej pištole Parkside PFS 450 A1. Ako prvé, nasaďte trysku podľa vlastného výberu. Ako druhé, nádobu s objemom 1200 ml naplňte farbou podľa odporúčanej viskozity. Ako tretie, pripojte nádobu na farbu k pištoli. Ako štvrté, pomocou nastavovacieho gombíka trysky upravte vzor striekania. Ako piaté, zapojte napájací kábel a môžete maľovať. Skutočným testom každej striekacej pištole je jej použiteľnosť a výkon. Toto je jedným zo silných atribútov tohto šikovného pomocníka, ktorý by nemal chýbať v dielni každého majstra, kto na jednej strane očakáva kvalitu a na strane druhej šporovlivo zvažuje každé rozhodnutie. Vďaka užívateľsky privetivým funkciám a dizajnovým prvkom je vhodná pre domácich majstrov všetkých úrovní. Ergonomická rukoveď zaisťuje, že sa vaša ruka pri dlhších projektoch rýchlo neunaví. Nastaviteľná tryska je výnimočná funkcia, ktorá umožňuje presnú kontrolu nad sprejom farby. Či už potrebujete široký VR-ový vzor,
pre veľké plochy alebo úzky prúd pre zložité detaily, striekacia pištoľ Parkside vám to určite poskytne. Spúšť pištole je nastaviteľná, čo vám umožňuje ľahko modulovať tok farby. Počas nášho testovania sme použili striekaciu pištoľ Parkside PFS 450A1 na maľovanie rôznych povrchov vrátane stien, dreveného nábytku a kovových povrchov. Pištoľ zvládla každú úlohu spôsobivou všestrannosťou. Nastaviteľné vzory striekania nám umožnili dosiahnuť rovnomerné a konzistentné výsledky a jemné ovládanie uľahčilo navigáciu v rohoch a okrajoch. Všetko je však podmienené správnym namiešaním farby. Správne čistenie a údržba sú nevyhnutné pre dlhú životnosť každej striekacej pištole. Striekacia pištoľ Parkside PFS 450A1 sa dodáva s čistiacou kefkou, ktorá zjednodušuje proces čistenia. Po použití pištole môžete odpojiť nádobu na farbu, rozobrať trysku a použiť dodanú kefu na vyčistenie zvyškov farby. Dbajte na to, aby ste dodržiavali pokyny na čistenie a údržbu uvedené v návode na použitie, pretože dobre udržiavaná striekacia pištoľ bude aj naďalej optimálne fungovať v priebehu času. Striekacia pištoľ Parkside sa ukazuje ako cenný doplnok k sade náradia každého kutiela. Vďaka svojej robustnej konštrukcii, užívateľsky prívetivému dizajnu a všestranným vzorom striekania je vhodná pre širokú škálu maliarských projektov u vás doma. Či už riešite renováciu domu alebo zdobíte nábytok, táto striekacia pištoľ ponúka presnosť a ovládanie, ktoré vám ušetrí čas a námahu. Porovnajme si klady a zápory striekajúcej pištole Parkside PFS 450A1. Ako prvé, táto striekacia pištoľ má robustnú konštrukciu pre dlhú životnosť. Ako druhé, nastaviteľná tryska slúži na všestranné rozprašovanie. Ako tretie, má užívateľsky príjemný a ergonomický dizajn a po štvrté, je vhodná pre rôzne domáce a maliarske projekty. Ako piaté, nastavenie tejto striekacej pištole a jej čistenie po práci je super jednoduché. Pokiaľ ide o nevýhody, dĺžka napájacieho kábla môže obmedzovať pohyblivosť vo väčších pracovných priestoroch. A za druhé, hoci je vhodná pre domáce projekty, nemusí byť ideálna pre profesionálne použitie. Nože čo povedať na záver? Striekacia pištoľ Parkside sa ukazuje ako cenný doplnok k sade náradia každého kutila. Vďaka svojej robustnej konštrukcii, užívateľsky privetivému dizajnu a všestranným vzorom striekania je vhodná pre širokú škálu maliarských projektov. Či už riešite renováciu domu alebo zdobíte nábytok, táto striekacia pištoľ ponúka presnosť a ovládanie, ktoré vám ušetrí čas a námahu. Predtým, ako vám poviem svoje posledné myšlienky o striekacej pištoli Parkside, dovoľte mi pripomenúť, že na tomto YouTube kanáli stále prebieha súťaž. Takže hneď po skončení tohto videa sa prihláste na odber tohto kanála a pozrite si video o tejto súťaži. Zúčastniť sa môže každý a vyhrať môžete jeden z 3 štúdiových mikrofónov. Dovoľte mi však povedať ešte pár záverečných slov o tejto striekacej pištoli, o ktorej sme sa dnes rozprávali. Striekacia pištoľ Parkside PFS 450A1 pri správnej starostlivosti a údržbe sľubuje odolnosť a konzistentný výkon. Aj keď práve táto pištoľ nemusí byť najlepšia voľba pre profesionálnych maliarov, určite pomôže šikovným domácim majstrom. Ak teda hľadáte cenovo dostupnú a efektívnu striekaciu pištoľ, striekacia pištoľ Parkside PFS
450A1 stojí za zváženie pre váš ďalší projekt. Na mojom kanále nájdete aj ďalšie testovania náradí od Parkside. Takže, ak sa vám toto video páčilo, dajte mu like, teda páči sa mi to, a prihláste sa na odber z tohto kanála. Každé vaše kliknutie, zdieľanie pomôže tomuto kanálu rásť a prinášať vám nové a lepšie videá, za čo vám veľmi pekne ďakujem. My sa vidíme čoskoro a čau.